Piatok 9. decembra patrili priestory športovo-streleckého klubu Beta 77 žiackej súťaži o putovný pohár streleckého klubu, ktorú pripravili jeho členovia spoločne s mestom Holíč. Po úvodných príhovoroch zaujali strelci svoje pozície a snažili sa v disciplíne vzduchovej pušky Slavia 30 trafiť maximálny počet 300 bodov. Medailou, pohárom a diplomom boli odmenení vždy traje najlepší v jednotlivých kategóriách. Medzi staršími žiakmi skončil na zlatej pozícii Matias Nemec z Unína s najlepším celkovým výsledkom a osobným rekordom 294 bodov. Medzi druhým a tretím miestom sa rozhodovalo na poslednej položke a lepší bol napokon domáci strelec zo základnej školy Bernulákova Aleš Berán, ktorý nechal za sebou Filipa Tybenského zo základnej školy Jána Botu v Trnave. U starších dievčat obsadili prvé dve miesta žiačky Strakovíc Adriana Piknová so ziskom 272 bodov pred Nikolou Kačincovou. Na bronzovej priečke sa umiestnila domáca strelkyňa Kristýna Bílá. Kristýna sa dokázala dostať na stupeň víťazov a napriek tomu, že má za sebou len 3 tréningy. V kategórii mladších žiakov si prvenstvo vybojoval domáci reprezentant Michal Budovič s 282 bodmi, druhý skončil Tobiáš Naď Strakovíc a tretie miesto putovalo opäť na základnú školu Bernolákova vďaka Tomášovi Moravčíkovi. Medzi mladšími žiačkami súťažili len dve strelkyne. Úspešnejšia bola Melania Zacharová Strakovíc pred Holíčankou Monikou Pavlačkovou, ktorá absolvovala svoju premiérovú súťaž. V súťaži družstiev skončilo na treťom mieste družstvo Trakovice B v zložení Nikola Kačincová, Matej Kleštinec a Tomáš Moravčík. Trakovické Ačko si vybojovalo strieborné medaily zásluhou Adriany Piknovej, Tobiáša Naďa a Andreja Leflera. Putovný pohár streleckého klubu Beta 77 obhájil domáci tím zo základnej školy Bernolákova vďaka Alešovi Beranovi, Michalovi Budovičovi a Jakubovi Chrenkovi. Vyhlásení boli aj najlepší strelci v krajskej streleckej lige. Medzi staršími žiakmi si prvé miesto celkovým počtom 868 bodov vystrieľal Matias Nemec vo vyrovnanom súboji s Filipom Tybenským, ktorý za ním zaostal o 21 bodov. Stupeň víťazov doplnil domáci Aleš Berán. Zo starších žiačok bola najlepšia Adriana Piknová so ziskom 799 bodov pred svojou kolegyňou Nikolou Kačincovou a na treťom mieste skončila domáca Kristýna Bílá. V kategórii mladších žiakov dominoval počas celej ligy Michal Budovič, ktorý dokopy nastrieľal 851 bodov. Na druhom a treťom mieste skončili Trakovičania Tobiáš Naď a Tomáš Moravčík. Melania Zacharová zvíťazila medzi mladšími žiačkami pre strelkyňami z Lhovca Vanesou Rehorovou a Kristínou Šilhárovou, ktoré na vyhlasovaní výsledkov chýbali. Zaujímavá situácia nastala v kategórii družstiev, keď dva týmy mali rovnaký počet bodov. Podľa najlepšieho výsledku v lige skončilo na bronzovej pozícii družstvo z Trnavy. Strieborné medaily získalo Trakovické Ačko a víťazom krajskej streleckej ligy sa stalo domáce družstvo zo základnej školy Bernolákova.